Je bezkofeínová káva ešte stále káva? Je jej chuť až taká odlišná a aké výhody v sebe skrýva? Na to sa pozrieme v dnešnom dieli Kávovlogu. Ahojte, čo je to vlastne ten kofeín? Kofeín je stimulant, ktorý nám pomáha so sústredením, dodáva nám energiu a zlepšuje nám náladu a každé ráno robí trošku znesiteľnejšie. Okrem toho je vo voľnej prírode však považovaný za jed. Je to alkaloid, ktorý sa nachádza bežne v rastlinách. Ako tuto napríklad v našom kávovom kríčku, môžeme ho nájsť v listoch, v kvetoch a v plodoch. Rastlina si ho produkuje preto, aby sa chránila pred rôznymi škodcami, napríklad pred larvami a rôznym druhom hmyzu. A tým, že ho produkuje a že ten hmyz ho skonzumuje, ho vlastne dezorientuje alebo zabije a tak ochrani svoje listy. Vďaka Bohu človek toleruje kofeín o mnoho lepšie ako zvieratá, takže si ho v rozumnej miere pokojne môžeme dopriať. Bezkofeínová káva musí byť zbavená minimálne 97% kofeínu. Zvyšné 3% sa často nedajú odstrániť, ale väčšine ľuďom vôbec neprekážajú. Častokrát sa ma ľudia pýtajú, prečo by som vôbec mal ešte piť tú kávu, keď v nej nie je kofeín. Dôvodov je hneď niekoľko a teda takým najzávažnejším sú rôzne ochorenia, cievne, srdcové úzkosti, zvýšená senzitivita na kofeín, ale aj pre ľudí, ktoré tieto ochorenia nemajú, je stále mnoho argumentov, prečo by si túto bezkofeínovú kávu mohli vychutnať. Áno, aj napriek tomu, že káva je bezkofeínová, stále si zachováva svoju klasickú kávovú chuť, môže dobre voňať, môže dobre vyzerať, môže aj dobre chutiť, ale častokrát sa v jej chuti odrážajú rôzne druhy dekofeinizácie, ale o tom si povieme ešte za chvíľku. Aj bezkofeínová káva je zdraviu prospešná. V prípade, ak bola kofeínu zbavená šetrnou metódou, stále obsahuje veľké množstvo polyfenolov a látok, ktoré pozitívne vplývajú na naše zdravie. Pre ľudí, ktorí nemôžu piť bežnú kofeínovú kávu, je častokrát komplikované si sadnúť do kaviarne a skončiť s nejakým džúsom alebo minerálkou, a preto je dobré, že si vždy môžu objednať bezkofeínovú kávu a užiť si kávičkovanie spolu s priateľmi. Koniec koncov, kavičkár a kavičkárom vôbec nerobí kofeín, ale láska ku káve. Niektorí z vás, rovnako ako ja, si chcú dať kávu napríklad aj večer pri pozeraní seriálu alebo filmu. Bez kofeínovej kávy si môžete dať o mnoho väčšie množstvo a nemusíte sa báť, že nebudete vedieť zaspať. Existuje veľa druhov dekofeinizácie, teda metód, ako zbaviť kávu kofeínu. Zo všetkého najskôr si musíme teda povedať, že z takmer každej kávy sa dá urobiť bezkofeínová, takže nerastú žiadne špeciálne bezkofeínové kríčky. V klasickej zelenej kávy sa kofeín dá odstrániť viacerými procesmi. Existujú také dve najčastejšie. Prvá je za pomoci chemických rozpúšťadiel. Ale to pre nás nie je cesta, pretože tieto chemické rozpúšťadlá v tej chuti kávy zanechávajú také nepríjemné alkoholové stopy a arómu. Podobný účinok má vlastne aj oxid uhličitý, ktorý funguje podobne ako tieto chemické rozpúšťadlá. A preto my sa budeme venovať hlavne švajčiarskej vodnej metóde alebo tej dekofeinizácie za pomoci vody. Základom tejto metódy je to, že sa zelené zrnka lúhujú v špeciálnom roztoku, ktorý bol vytvorený zo kofeínových zelených zrniek. Tento roztok vlastne pomáha ku tomu, aby tá káva stále mala tie svoje aromatické a chuťové vlastnosti. Kofeín, ktorý sa prirodzene odplaví do tej vody, je následne zachytávaný v porovitých karbonových filtroch. Výsledné zrnka majú trošku iný tvar a farbu ako bežná kofeínová káva. Vidíte, že sú také deformovanejšie, majú takú tmavšiu farbu a treba pri ich prážení narábať naozaj opatrne, pretože sa zvyknú často spáliť, čo vidíme aj v bežných komerčných kávach v supermarkete. Ak hovoríme o tých bezkofeínových kávach v supermarkete, ktoré bežne kúpite, často bohužiaľ hovoríme o tej prvej skupine dekofeinizácie, a teda za použitia rôznych tých chemických rozpúšťadiel, najmä ak na obale teda nie je písané, že bola dekofeinovaná nejakou šetrnejšou metodou, preto vyberajte určite pečlivo. Naša bezkofeínová káva Ebenica Zero je spracovaná touto šetrnou vodnou švajčiarskou metodou a v jej chuti cítiť jemné čokoládové tóny s sodmi orieškov a s takým jemným ovocím na záver. Jej chuť je teda taká čistá, nie je tam cítiť žiaden alkoholový zápach a je veľmi príjemná. A ak by ste náhodou boli na váškach, či chcete piť bezkofeínovú alebo kofeínovú kávu, tak odporúčam našu Ebenica Siesta. Ebenica Siesta je špeciálnou kávou, v ktorú sme zmiešali 50% kofeínovej a 50% bezkofeínovej kávy, takže je to nízkokofeínová káva.
Jej chuť je taktiež veľmi príjemná, sladká, čokoládová, v pozadí cítiť také jemné mandarinky. A ak nemôžete piť kofeín, tak každý ušetrený kofeín sa počíta, takže tých 50% vám určite príde vhod. A napríklad namiesto jednej kofeínovej kávy si môžete dať dve nízkokofeínové. Pri príprave zera a siesty, teda bezkofeínovej a nízkokofeínovej kávy, sa vôbec nemusíte nejak obmedzovať. Je to úplne to isté ako kofeínová káva. Skvelé sa teda hodí nielen na klasické espresso, ale napríklad aj v kombinácii s mliekom na cappuccino, ale aj na rôzne alternatívne metódy, napríklad na Aeropress, ktorého prípravu sme si ukazovali už v minulom diele kávovlogu. Tak toto bolo všetko o bezkofeínovej káve. Ak by vás ešte niečo zaujímalo, tak pokojne napíšte do komentárov nižšie. Pokojne skúste našu bezkofeínovú aj nízkokofeínovú kávu, jej chuť vás určite prekvapí. Vidíme sa pri ďalšom videu, ahojte.